večer, dámy a páni. Dnes večer mám tu čest predstaviť vám nominácie v kategórii Spevák. V kategórii Spevák sú nominovaní Miroš Birka, Dr. Jekyll, Mr. Hyde, taký zvláštny páni. Jeden chodí v noci len, druhý na svítaní. Dr. Jekyll, Mr. Hyde, Dr. Jekyll, Mr. Hyde. Kuli, som na tebe závislý, iba ty máš, čo chcem. Nedýcham a nemyslím, keď som tu sám. Peter Cmorík. Len dáš sám vie, už nestačí, že usknú tvoje slzy a nás dvác niet. Tak nech ťa to nemrzí, Peter, viac niet.